Nebudete vadiť, keď sa pôjdem one? Vy one? Kľudne sa choď. Karoli, ja tie testy nezvládnem. Celé som to úplne pokašľala, som hrozná. Som strašne tučná. Neboj sa. Neboj sa, ty to zvládneš. No. Nie, Karoli. Videl si, ako som ráno zavalila féra. To sa predsa normálnym ľuďom nestáva. To je pravda. Ale zase Fero nikdy nebol ani nebude normálny. No. Nie, Karoli. To ja nie som normálna. Pozri sa na mňa. Veď ja už nie som normálny človek. Nie som. Ja som... molekula. Prestan sa ľutovať! Prestan sa ľutovať! To presne ako môj prastrýc Zoli. Ten bol taký tučný ako ty. Za dve prasce. Ale vieš, aký to bol športovec? On cez víkend vrhal guľov a cez týždeň normálne s maltou také kalfasy vyhazoval na prvé poschodie na nalešenia. To si ma teda potešil. Nie, Karoli. Za 3 týždne sa mi nevráti ani kondička, ani moja ženskosť. Som proste hnusná. No, neboj sa. Ale veď poriadny chlap zvládne aj takú ženu. Čo, veď aj aspoň ťa je za čo chytiť, vyfliaskať, ani kosti ti nehrkocú. Karol, ty si taký zlatý. No ale počkaj, počkaj, ja som ťa chcel utešiť, ale zase nemusíme sa hneď jazyčkovať. Aha, takže neskáka, nehnusíš sa mi, ale dotknúť sa ťa nemôžem, čo? To už sa ti hnusím. Vieš čo, choď sa ty tam, Vione. A ja idem rozmýšľať, čo s tým celým budem vlastne robiť. Hurá, konečne ti to došlo.